You make me holler at the moon. Girl, you're the finest fish in this lagoon. I clear the Nile, you so beguiled. Even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew. A little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too? To už je viac, ako moje kráľovské nervy znesú. Kleo? Práve rozoberáme, aká ultra úbohá je Kleo a jej vražo. Hej, špiníš tu moje kamošky. Tak by si asi mala nájsť lepšie, nie? Akože také, ako ste vy? Čau, babi. Claudine, ako sa máte? A ty, Draculaura? Nebaví sa so mnou a ani Claude. Ako to fičíš s Jillom? Už lepšie, ale je to také náročné, vieš? Jasná správa. Cleo, ako sa má Juice? Prisahám, že raz sa z toho chlapa zblázním. Úplne chápem. Franky, prosím, tomu nerozumieš, si príliš mladá. V časáku Krik tínedžera píšu, že veľké dievčatá rady hovoria o vzťahoch. Ak žiadny nemáš, môžeš prísť o kamošky. Čo ty myslíš? Ja vám nerozumiem. Naozaj? Pravda, že mám chalana? Máš? A kde je? Kto je to? Ako sa volá? Chceme ho spoznať. To nejde. Teraz je... Prečo nie? Dnes nešiel do školy, ale zajtra mu už bude lepšie. Potom vás oznámim. Tešíme sa na stretnutie s tvojim priateľom. Jasné. Tak dobre, idem mu brnknúť, ako sa má. Jediný spôsob, ako mať do zajtra chalana, je vyrobiť si ho. Žiaden problém, môj oco to robí stále. Nemôže to byť ťažké. Nož, zdá sa, že budeš musieť stačiť. Hej, Jill, super, že ste sa s Lagúnou dali znova dokopy. Cítim sa hrozne. Klamal som jej, že rodičom už neprekáža náš vzťah. Ak to zistí, bude veľmi nahnevaná. To hej. Ty žiarliš? S tebou je ale zábava. Čo? Tancovať tu? Aké romantické. Franky, nepredstavíš nás? Pardon, toto je hudút. Zomieral túžbou spoznať vás. Čože? 2 lístky na Justina Bajtera? Hudút si najlepší. Opäť si čítala tie úbohé tínedžerské časopisy? Možno. Nepotrebuješ priateľa, aby si k nám zapadla. Fakt nie? Nie, si vtipná, zaujímavá a perfektná taká, aká si. To mi odľahlo, lebo keď vidím, čo všetko prežívate, zdá sa mi, že na chánov ešte nie som pripravená. Ani na tých, čo si sama vyrobím. Ty sa so mnou rozchádzaš po tom všetkom? Prečo? Prečo?